Stavbári aj tento rok postavili svoju Beániu na tých najlepších základoch. Kvalitný program nabitý zvučnými menami, občerstvenie, skvelá večera a výborná atmosféra sa postarali o nezabudnutelný večer. Pozvanie prijal aj sám dekan stavebnej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, profesor Alojz Kopáčik. Zabavte sa tak, ako sa stavbári vedia baviť. Skúste ale aj tak, aby nás aj na budúci rok pustili do týchto priestorov. Takže na príjemný večer. Na tanečnom parkete to roztočili dievčatá z tanečnej skupiny Proden Studio, a to s choreografiou Lido Party. Po energickom tanečnom výkone udržali dav vo vare aj AMO. Ako ste si užili dnešný koncert? Podľa mňa výborne, atmosféra bola perfektná a strašne pekné oblečenie ste mali. Myslím si, že tá energia na našich koncertoch sa proste musí zažiť, lebo to proste nevidíš cez video. Ľudia žili, bavili sa, baby boli v prvom rade úplne vyzuté a rozumiem im proste, lebo v tých opätkoch sa nedá skákať. A keď hráme my, tak sa iba skáče, takže babi, keď príjete na budúce náš koncert, tak buď bose, alebo holé. Ako si pamätáš na svoje študentské časy? A pýtame sa hlavne na strednú školu. Na svoju strednú školu si spomínam, díky, Racho, strednú školu si spomínam tak, že bolo to úplne super. Ja som sa veľa neučil, aj tak som mal stále dvojky a mal som strašne rád telesnú, hrávali sme ping-pong, chodili sme poza školu a bolo to úplne že úžasné. Teraz je úplne bežná stredná škola. Takže čau, my sme AMO. Zdravíme ťa, odohrali sme práve výborný koncert na Beáni stavbárov, ktorí sa vedia baviť, že majú kopec krásnych žien, kopec šikovných chalanov a dúfam, že sa vidíme na koncertoch AMO počas celých budúcich aspoň 10 rokov, či? Áno. OK, tak sa bavte, čaute. Program završila kapela Helenine oči a po nich party dotiahol dokonca DJ Flymaster. Ľudia boli veľmi pekní, boli veľmi sympatickí, boli fenomenálni, úplne vynikajúci. Presne ako my. Cítiš rozdiel medzi koncertom obyčajným a koncertom pre čisto študentov? Určite, hej. Včera sme mali koncert v Elame, takisto tuto v Bratislave. No a musím povedať, že klubová atmosféra je trochu iná ako tuto v hale. Hlavne je tu väčšie ozvučenie a celkový ten pocit z tej energie, ktorej ide do ľudí z toho ozvučenia, sa nám vracia naspäť takým iným spôsobom ako v tých klubových akciách. A celkovo, keďže sme hrali o 12. ľudia boli takí, vieš, trošku opitejší, čiže je to iné ako o 9. keď začne, jasné. Najlepšia Beánia, musíte opakovať každý rok. Najlepšia akcia, ktorú Stavebná robí. Tak kapely boli vynikajúce a sa mi strašne páčilo, že hrajú ten rap, hrajú spoločne so ska. Majú tú živú kapelu, proste dali tomu rapu nový rozmer, veľmi sa mi to páčilo. Centro 2!